a vibrar aquí. ¡Viva Argentina! ¡Chin! ¡El chin! ¡El chin! ¡Ponme tres! Не будем завязать? Нет. Ne buhaj, polopće, hitaj, buh! Ima nic nećima, ali zvonu daći!
Teda si musí trošku veriť. Výborné! Ja to vidím. Aj keď tu... Hrajte, babi. Poďme. Poď, babi! Pekne, prečo si tam nevypadáťa? Ja to už si mohla ísť. Netoč sa, Kurtovríkov. Netoč sa stále. Kde je hore? Zase, to je strašné. A ťa dole. Dobre, dobre. Dobre, poďme, babi, Trenčín. Pola dáme. Trenčín! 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 Prejčím! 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 Rýchlejšie, rýchlej, je to! Poď hore! A chytíš! Čo to bolo? Poď rýchlej! Poď rýchlej, to nám pohľa! Dole to dávaj! Noha. Poďme, babi, ubránime Trenčín, ubránime! Poďme, babi, ubránime Trenčín, ubránime! Trafili všetko bránu oni. Dobre! No jo, no, treba to dokončovať. Čo je zase? No, ale do boha, ja to tak neznáčam, toto dopíše. Ale v Prahe sa to nepískalo. No, v Prahe sa nepískali pre chlapy. To má byť gól, jednoznačne, hen, toto ani nerozmýšľam. No. A však si jasný. Je. Ubránime, Trenčín! Výborné! Drž! Drž ju! Drž ju! Dobre, dobre! Poďme, poďme! Poďte dopredu! Aňa! Aňa! Kde mám asi kolenáčky dole? Aňa, poďme! Pekne, dobre, dobre, nevadí, ideme, devčence, ideme, dobre! Dobre, babi, ideme, bojujeme! Poď, prosím! Nie, tade, Krista, však diera bola vedľa. To je ono, Kači, super. Kači, super, Kači, nevadí. Musíme dohrávať my. My nezahrávam. Ty si to mohla. Nepôjde, nespraví to. Poďme na poď, vystra, nebo sa, nemáš tam vysoko. Nie, to je uho. Paráda! Trenčín, ubránime! Ubránime ten Chiefs! To prerušu pre... Samo, babi! Nemôžete ju nechať samu! Poďme, Trenčín, dáme gola, poďme! Ideme, babi!
Bážu, Katka! Vylúčiť z takého času, tak to je ako... Poďme, babi, dáme gola, Trenčín, poďme! Najisto! Roky! Práve. A čas! Poďme, babi, dáme gola! Dáme najisto, správci! Koľko, to dva prehrávam? Babi, rýchlo. Katka, však už hrajte niekto, to už zoberte do skl... Opäni sa, šahni to tam! Čo si to tam ponúkate? Prigrej. Gól na to.